Firma, ktorej na poslednom mestskom zastupiteľstve poslanci odklepli predaj pozemku, má v pláne investovať do výstavby obchodného centra 8 až 10 miliónov eur. Čiže je to pomerne dosť veľká investícia. Možno upresním to číslo ohľadne tej zamestnanosti. Keď to porovnávam s nejakým podobným projektom, ktorý sme teraz dokončili nedávno, malo by tam byť zamestnaných okolo 150 ľudí. Podobnú sieť obchodov firma nedávno dokončila vo Veľkom Krtíši. Tak ako aj tam, aj v Handlovej by to mal byť nový druh ekologickej stavby. Samozrejme, musí nám to dovoliť ten pozemok, aby tam bolo toľko istotých predajných priestorov alebo tých plôch, pretože ako viete, tak ten pozemok je dosť, má dosť veľký relief a budeme ho musieť nejakým spôsobom zastabilizovať, odkopať, proste ako vytvoriť tam to prostredie také, aby sme tam vedeli zrealizovať. Investor musí vyriešiť nielen úpravu terénu, ale aj prístupové komunikácie k novému obchodnému centru. My budeme riešiť nielen v rámci toho pozemku, ale budeme riešiť ešte aj lokalitu na samotnej tej hlavnej ceste. A už teraz nezávisle na tom, že či sa na tom zhodne mesto, Slovenská správa ciest, alebo ja už neviem, aké inštitúcie, proste budeme robiť všetko preto, aby povedzme aj vy ako žena, alebo aj začínajúci vodič sa mal možnosť naozaj bez problémov a bez kolizne dostať vlastne do toho priestoru. Po podpise zmluvy s mestom a vybavení základných byrokratických náležitostí sa na pozemku, kde teraz stojí jablčkáreň, začne pracovať. Najskôr bude potrebné vypíliť stromy. Je tam veľa náletov, čiže nazvime to, je to zeleň, ktorá proste ako nie je spoločensky hodnotná, tak určite požiadame vlastne príslušné úrady o vydanie rozhodnutia o výrube, lebo tiež to zabere nejaký čas a samozrejme aj vytrhať tie korene, bez toho sa to nedá odkopať. Čiže dá sa povedať, že ja si myslím, že od podpísania zmluvy možno do nejakých 3 mesiacov by sme mohli začať, možno 4 mesiacov, minimálne s tým výrubom. Sieť obchodov bude pozostávať z viacerých budov. Okrem potravinárskej časti by tu mali zákazníci nájsť aj nepotravinársky sortiment a novinkou by mal byť hobby market. Investor sľubuje aj bonus navyše. Tu som rozmýšľal nad tým, že v podstate tým, že sme blízko sídliska, máme urobené nejaké prieskumy. To znamená, že chceli by sme tam urobiť nejaký taký priestor, neviem presne definovať, aký veľký bude, pre možno tie menšie deti v spojitosti s tými staršími ľuďmi, čiže to budú hlavne nejaká zelenia, lavičky a nejaké preliezačky. A teda rozmýšľali sme nad tým, že by sme tam vložili do toho niečo, možno nejakú úrampu alebo niečo pre tých, nazvime to, tínedžerov. S novým obchodným centrom v Handlovej úzko súvisí aj plánovaná výstavba železničnej zastávky na Okružnej ulici. Máme spracovanú projektovú dokumentáciu, ktorá sa robila na novo, ona sa posúvala. Nám to vyhovuje, pretože bude súčasťou skoro celej tej stavby, ktorú sme my dneska samozrejme schvaľovali. A pán investor už pozná celý tento projekt a zakomponoval ho do svojho projektu. Zastávka je naprojektovaná, prebieha územné konanie. Územné konanie bolo schválené a výstavba začne v marci budúceho roku. V týchto dňoch by malo mesto s investorom podpísať zmluvu. Ak všetko pôjde dobre, do 2 rokov by v Handlovej malo stáť nové obchodné centrum.